Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Prieskum Danko klesá na dno. V dôveryhodnosti sa bije o posledné priečky s Matovičom. Slovenská národná strana by sa mala nad sebou zamyslieť. A najmä jej líder Andrej Danko. Ak by sa totiž voľby konali v prvej polovici júla, jeho koaličná strana by sa vôbec nedostala do parlamentu a sám Danko bojuje v dôveryhodnosti u občanov o posledné priečky s lídrom demokratov Jaroslavom Naďom a notoricky známym víťazom v neobľúbenosti Igorom Matovičom, Slovensko, bývalé Oľano. Vyplýva to z najnovšieho prieskumu spoločnosti Sanet pre televíziu TA3 a Deník Pravda. Prieskum ani 10 mesiacov po parlamentných voľbách nepriniesol takmer žiadnu zmenu na prvých troch priečkach. Smer stále vedie a jeho náskok pred druhým PS sa iba zväčšuje. Takže, ak si progresívci mysleli, že keby mali viac času, vo voľbách by zvíťazili, bolo to len ich zbožné prianie. Väčšie problémy má však vládna strana Slovenskej národnej strany a jej líder Andrej Danko. Národniari by sa totiž podľa najnovšieho prieskumu vôbec nedostali do parlamentu, oveľa väčšiu podporu si získala Uhríková republika. A čo je ešte alarmujúcejšie, Andrej Danko klesol na samé dno dôveryhodnosti. Vyskytol sa v takej spoločnosti, ako je ex Igor Matovič a ex-minister obrany, ktorý pokladá Slovákov za dezolátov a opice Jaroslavnat. Dankovo miesto jednoznačne preberá hnutie republika so svojím lídrom Milanom Uhríkom. Vezme si to Andrej Danko k srdcu a zabojuje. Alebo bude Slovákov baviť a rozčuľovať ich. Smer posilňuje. Podľa aktuálneho prieskumu z prvej polovice júla si naďalej drží prvenstvo strana Smer. Ak by sa voľby do parlamentu konali v čase konania tohoto prieskumu, rozhodnutých voliť by bolo 67,6% oprávnených voličov a svoje hlasy by rozdelili nasledovne. Parlamentné voľby by v prvej polovici júla vyhral Smer so ziskom 25% hlasov, čím si táto strana oproti minulému mesiacu polepšila o 1,6% voličských hlasov. Druhé miesto by obsadila strana Progresívne Slovensko na čele s jej predsedom Michalom Šimečkom so ziskom 21,5 Strana si tak oproti minulému mesiacu polepšila o 1 voličskej priazne. Strana Hlas na čele s novozvoleným predsedom Matúšom Šutajom Eštokom by najnovšie skončila na treťom mieste so ziskom 13,4 Strana si oproti minulému mesiacu pohoršila o 0,9 voličských hlasov. Danková slovenská národná strana pred bránami parlamentu Do parlamentu by sa podľa júlového prieskumu preferencií politických strán od spoločnosti Saneb dostalo len 6 strán. Ako štvrté by teraz skončilo KDH so ziskom 7,1%. Piatou stranou, ktorá by sa v súčasnej dobe dostala do Národnej rady Slovenskej republiky, je republika so ziskom 6,5%, nasledovaná stranou SAS, ktorá by získala 6,1%. Žiadna iná politická strana by sa teraz do parlamentu nedostala. Pred bránami parlamentu by ostali vládna strana Slovenskej národnej strany, 3,9% aj Aliancia SEVETSEG, 4,4%. S dlhým nosom by skončilo aj zoskupenie Slovensko za ľudí KDLHU, 4,2% demokrati. 3,6% či strana Zmerodina 2%. Dôveryhodnosť predsedov politických strán hovorí za všetko. Prieskum sa zameral aj na dôveryhodnosť predsedov politických strán. Najdôveryhodnejším predsedom je súčasný premiér a predseda strany Smer SD Robert Fico. Dôveruje mu 44% opýtaných, nedôveruje 51%. Šéfovi progresívneho Slovenska Michalovi Šimečkovi vyjadrilo dôveru 32% a nedôveru 56% respondentov. Nasleduje novozvolený predseda strany Hlas SD a minister vnútra Matúš Šutaj Eštok s dôverou 29% a nedôverou 51%. Predseda KDH Milan Majerský má dôveru 23% a nedôveruje mu 54% opýtaných. Dôveru 21% opýtaných má v prvej polovici júla predseda hnutia republika Milan Uhrík, nedôveruje mu 56% voličov. 22% dôveru má predseda strany Sloboda a Solidarita, SAS Branislav Gréling, nedôveruje mu 53% opýtaných.